Mnohí sa v komentároch pýtate, že ako pokračuje môj čitateľský denníček. Pokračuje naozaj veľmi dobre. Dokonca pokračuje takým spôsobom, že všetky strany, ktoré som už prečítal, končia po vetre v bazene. Tuto už som prečítal, tuto už nepotrebujem. Tamtú stranu som už tiež prečítal, tiež už ju nepotrebujem. Túto stranu, to je strana 22. Tak tu tiež už nepotrebujem. Stále je to táto knižka. A ešte neodvíjalo tieto strany, našťastie. A toto tiež mám za sebou. U nás sa knižky čítajú trošku asi v saune, sa rozlepia a potom to končí takýmto spôsobom. Nie, že by sme mali nejakú pľúcnu vadu, ale floaty spraviť len tak perami a dýchom nie je veľmi jednoduché, takže 13,99 je ďalšia dôležitá investícia. Prečo? Tak idem do bazéna, ne? Je to tak, mám za sebou prvé GoPročkové zranenie. Dotklo sa to môjho nosa a jemného nadobočia. Neviem, či to je úplne dobre vidno, ale niekde asi v tejto oblasti ma GoPročka parádne udrela. Aj v tejto oblasti. Bolo to pri príležitosti vlastne tohto skoku do vody. Veľmi neuváženého, ale o to v konečnom dôsledku zábavnejšieho. Vždy, keď sme tu v Santa Barbare, tak vždy sa zastavím pozrieť sa na tento skatepark. Aj keby ťahá na 40-ku, tak skejtovanie je niečo, čo ma strašne od detstva priťahovalo. Asi v 85. alebo v 84., keď ešte bolo Československo a bol hlboký socializmus, tak som mal svoj prvý skateboard, ktorý mi spravil môj Ujo Palo, ktorý študoval vtedy na Slovenskej technickej univerzite, teda STU, a spravil ho normálne, že doska, ložiska, také akože gumené, pevné koliečka, parádna vec, veľmi dobre sa s tým takto akože zabáčalo, hore, dole. A pamätám si, že som skejtoval až dovtedy, kedy som z neho brutálne nespadol. Len plavky som mal, oproti šlo auto, ja som išiel dole kopcom, hodil som sa, akože aby ma nezrazilo, celý oškretý, doudieraný, a potom som už neskejtoval. Otec mi kúpil skateboard, keď sme prišli do Ameriky v 89. poprvýkrát, ale k takémuto niečomu som sa nikdy nedostal a strašne to ľutujem. A hodinu tu stojím jak blázon a pozerám sa na decka, jak skejtujú. A ticho závidím. V každom z nás je trošku Tonyho Hawka. Na každej dovolenke podľa mňa hľadáme samých seba o 30 rokov. No Pfizer, taký už musím teraz. A práve si myslím, že prešli okolo nás. Možno toto sme my dvaja, keď budeme starší. Aha. Plánuješ niečo? Aha, nie, ja som si myslel, pardon. Ešte toto môžu byť oni. Príliš? Nechýba ti, že ťa to nikto nepozná? Ako vieš, že ma nikto nepozná? Do you guys know me? Už dnes som spravil prvý prehrešok voči našej kalifornskej tradícii a nešiel som na jogu. Pretože sa necítiš dobre. Áno, som taký trošku, že under the weather, ale vieš, čím to je spôsobené podľa mňa? Že... Nepýchaj ma! Veron!
Nepichaj ma do zadku, keď vlogujem, veď to je... To som chcel teraz len myšlienku povedať, že človek je doma mimo dovolenky, akože v takom kvázi tempe, nemá čas byť chorľavý, nachorľavý, soplavý, alebo ja neviem aký. A zrazu, keď človek príde na dovolenku a keď trošku vypne a zrazu zistí, že Ježiš, veď ja po obede nič nemám, alebo nemám žiadne stredko, tak zrazu... Tak proste zrazu je to také, že sa mi trošku pustil soplík. Ako si si inak verí, zvykla v Amerike na tú falošnosť, ktorá tu je, hej? Američania sú takí akože, way, how are you, everything's okay, I love it here, oh my god. Ako si si na to zvykla? Niekto sa v komentároch pýtal, tak som mal chuť, že možno k tomu niečo povedať, lebo... Ja robím v médiách. Ani ja jeden z nás to ja tak nevníma, ne? Ja mám väčšiu falošnosť v dennodennej realite ako v Amerike. Presne, presne, lebo vieš, kto je falošný? Ten, čo má zrkadlové okuláre, ten je falošný. A to si ty. Každý, kto ma disoval do roka, lízal pisoár, tak si daj pozor. Ježiš, vždy keď ťa zoberiem na takúto prechádzku, tak ty sa správaš jak utrhnutá z reťaze. Verona! Máš niečo medzi zubami. Vyhni hlavu. Zas nemám dva... A, dobre, dobre si to vyhnula práve. Tak... Koľko máme krokov dnes? 4900. Len? No, toto je super, to ti spravím fotku. Počkať. Nesurfuje, teda aspoň je tam jeden človek, dvaja a nie sú tu ani nejaké extrémne vlny. Surfistov sme tu nikdy nevideli však. Tak ale na akých vlnách tu idú títo surfery, tomu nerozumiem, tu nie sú vlny. Aká je knižka inak zatiaľ? Slovensko? Áno, toho... čo čítaš, no. Vieš čo, taký pomalší rozbeh to malo. Uh-huh. Ale... tak ako Slovensko v 93. Ale už teraz sa to tak akože dostalo to také grády. Uh-huh. Ale nie je to taká tá, že jednoducho prečítateľná. Mm-hmm. Tvoja? Vieš čo, moja je výborná, výborná. Normálne čítam toho Eichmana v Jeruzaleme. Akože viem, že už to čítam pol roka, takže zase akože... Ja ale tiež sa to v Slovensku čítam dlhšie ako... Ale podstata je, že... A vieš čo, obdivujem úplne na tom najviac? Asi tú autorku, ktorá to napísala, ktorá tam sedela na tom súdnom procese. Hannah Arendtová. A ešte hlavne si naštudovala celú tú problematiku, zozbierala neuveriteľné množstvo akože historických dát a v podstate akože to dávala von, vieš, že či dnešný svet, v ktorom žijeme, že či ho o 60 rokov bude niekto schopný tak mapovať, ako ona bola schopná mapovať to obdobie, vieš? A tak asi bude. Asi hej, no. Ale prípadá mi to ako... Prichádzame k veľkej rodinnej dileme. Prichádzame v Santa Barbare k štadionu, kde hrajú americký futbal. Santa Barbara City College. A ako sa číta to, ten názov? Vaqueros. Ako? Čo ja viem. Vaqueros. Jaký Mustang. Neviem sa za tento plod asi dostať zatiaľ, ale... To sa musí dať nejak. A tak... Toto asi nie je vstup, vieš, to je to. No ale dilema je, že či tam tie schody v diaľke, že či ich je viac alebo menej ako v Horskom parku. Ja hovorím, že je ich o polovicu menej minimálne. Neviem, či o polovicu, ale ešte teraz aj ja to vidím, že ich je menej. Je ich menej však. Ale z diaľky to vyzeralo ako, no. Že crazy town. Na prvom rande, keby som prišiel za tebou na tomto aute? By som bola tvoja. Fakt? Wow. Toto je California. For real. To tiež California for life. Tam to kúpri sa všeličo dá. Napríklad zobrať si pneumatiku. Toto je asi veľmi neoficiálny vchod. No a toto sú podľa teba čo? High school alebo college? Toto vyzerá asi college. A oni nemajú letné prázdniny? Vidíš? No. Vieš, že čo je to? Že to je nejaký len akože entuziastický tým. Aha. Hey guys!
Go and get them! A teraz tie schody, počkaj, dám na tomto širokom objektíve trošku zoom. V Horskom parku rátala schody, ale zabudla som, koľko ich bol. Počkaj ma, tu je to tretina, čo je v Horskom parku. Teraz je to tretina, za chvíľu to bude čo, 10%? V Horskom parku je v zásade Eiffelovka. Excuse me, how many steps are there? More than in Horský park? Teraz to nie je dobre vidno, ale teraz tam tí chalani klačia uprostred toho štadiona. Čo sa deje? Majú hadl. Taký hadl. To je také, keď sa také sa radia o taktike. Aha, ako to vieš? Nechcem o tom hovoriť. Počkať. Najtemnejšia časť minulosti mojej manželky je, to môžem povedať, že jednu sezónu? No, tak to bolo také. No dobré, že jednu sezónu bola rozklieskavačka bratislavských bejsbolistov? Áno. Fakt? Ale tak ja som chodila na takú školu, kde bolo veľa Američanov a tá. Aha, oni mali bejsbol. Ale zároveň to bola cirkevná škola, takže sme mali uniformy, kde sukne siahali asi do polovice lítok. To je také, že... Ako babi všetky tam mali také tie sexy a my sme mali také, že sme si tým mohli pomaly zametať. Rozklieskavačky jeptišky. No, tak sme sa volali. Jeptišky? Nie, už sa nepamätám. Nechcem o tom hovoriť, ale... Dobre, chápem, okej. Okay. No, spomenula si, ako sa volali? Áno. Ako? Piráne. Give me P, give me Y. Nie, Y, I. Give me P, give me I, give me R. A už potom sa mi to nechce. Tak ešte stále to asi prebieha. Halo! Ja som cvičila v Amerike a tam, keď som ešte žila, bol tam taký tréner vo fitku, ktorý bol bývalý americký futbalista, takýto na college level, ale bol že fakt, že profík, že už ho išli draftovať do nejakej tej, ako sa to volá? NFL. NFL. Áno, tam, kde bol OJ. A asi týždeň predtým, ako boli tie draftové zápasy, alebo ako sa to volalo, že proste si ich tam chodili pozerať tí kouči a už sa mu aj nejaký ozval, tak ho zrazil v New Yorku taxík. A tak ho dochrámal, že už nemohol byť pro. A prišiel o svoju kariéru. Stood me light. No, to bol sad story, ale bol veľmi príjemný a potom sa živil ako tréner. Bol taký, že asi 2 metre mal, tak skriňa bol. Taký bol široký. A viem, že sme robili aj také, že sme tlačili to, čo oni robia, vieš, na tých ihriskách, tak tam v tom fitku to bolo, že tak išlo, že tlačil si to pred sebou. Som sa cítila ako OJ. Ja sa tiež niekedy pri tebe cítim ako OJ. Vznikol. Nerob si srandu. To sú vážne veci. Okrem toho, v novembri je vonku.